Zdravím vás, milí diváci, u tohto videjka o tejto malej krabičke, v ktorej sa nachádza ešte menšia vecička, a to je Super Power Turbo Fan. Znie to ako marketingový ťah, ale uvidíme. Niečo takéto som už kedysi v ruke mal a bola to šikovná vecička. Takže sa pozrieme na to, hej. Vlastne toto je celý koncept veci, ktorá funguje, keď funguje. Dobre, ukážeme si to v praxi. Pozrieme sa na to. Tu sa to zapína. Tak. Počkáme, teraz skúsime ešte raz. Je to tam, tu sú nejaké informácie. Prvá úroveň fúkania. Druhá. Tretia. To teda neohorilo ma to teda. Tak. Ale hej, niečo tam je. Je to výborná vetička. Keď podržím, nič sa nedeje. Tak skúsim to ešte raz zapnúť. Teraz vlastne testujeme nejaké tie módy akoby. Keď podržím takto, čo to urobí? Dobre. Bomba, teším sa. Lebo tento štvrtý mód, ktorý sme si teraz ukázali, že vlastne takto siete 1, 2, 3, nič. Ale podržaním to vypnete, dokonca tie mody, ale stroj je aktívny. A ďalším podržaním maximálny výkon, takže má to 4 úrovne, čo ma teda teší. Skúsim to ešte raz zapnúť. Tak, podržaním sa hneď dostaneme do tej maxi úrovne. Bomba, teší ma to. Má tu nejakú diódku, ale nevypadá, že by bola funkčná. Čím to zapíname? Skúsime niečím to zapnúť. Keď to budem držať power? Nič. Dobre. No ak sa k tomu niekto nájde návod, ako zapnúť tú diódku, lebo nie je tu ďalšie tlačítko. Tak sa pozrieme do krabičky, či tam nie je nejaký návod. Super. Dobre, je to návod na nabíjanie USB-C. Takže tento zmenšovací dzindzík, ktorý je užší než tento, takže by mal byť rovnaký tok síce bude, ale cez menší otvor, takže väčšia sila by tam mala byť. A to sa nám takto jednoducho odšrobuje a našrobuje. Dobre, vidíme, hej. Jednoduché odšrobovanie, vyťahnutie. Dáme sem. To máme to isté. Zobereme. Šup. Tak. Dobre. Máme tu ešte tretiu vychytávku. A to je tento vysávač. To je novinka, to som nemal. Tak sa to chytá. To je všetko. Toto je iba... Toto je čisto, táto časť je čisto na magnet. A malo by to spôsobovať to, že vysávate. Tak to skúsim zapnúť. Tak. No počkaj, tak možno na druhú stranu, ja neviem. Vlastne na jednej strane fúkate a na druhej vysávate. No uvidíme reálne, aké to bude v praxi, hej. Dobre, čo by som sa možno držal, reálne je 7 minút na maximálny tlak, to ide. A inak dokonca na ten najslabší, na tú jednotku, to vyjde za 40 minút podľa návodu. No, za mňa, ukážeme si samozrejme v praxi toto. Keď robíme s drevom, vonka, tak toto je dobrá vec, že nemusíte kompresor furt naťahovať. Keď nemáte prosto po ruke kompresor, tak toto je taká vec, že prosto fúknete si náradíčko, kde vyfúknúť kapsu a tak ďalej, takéto vecičky. Takže, alebo prosto robíte na stavbe a máte to v kapse a viete si prosto konkrétne miesto len tak vyfúkať, keď potrebujete niečo malé, nenasilné, tak toto je super vec, prach, píliny, prosto takéto veci vie krásne táto vecička vyfúkať.
na trojke. Tak si teraz dáme maximál podržaním. Sekunda, dve. Iba na vecička, pekne však do kapsy dá a na stavbe, keď potrebuje ofúknuť nejaké miesto, má to po ruke. Keď pri zapnutom stave fukárika dvakrát ťuknem na vypínanie, tak si idem zapnúť, vidíte, zapnem si prosto svetlo. No a teraz si idem skúšať, ja to používam aj ako na fúkanie, keď nepotrebujem z nepríjemných miest dať vodu preč, kde by som sa utierakom nedostal. To je len taká ukážka, ako to funguje. Ja si najprv stiahnem všetku vodu uterákom, stierkou a až potom fúkam tie miesta, kde sa nedostanem uterákom. Takže tu máme vlastne to, na čo bude primárne asi slúžiť takýto fukárik, keďže je to ako to je, baterka prosto hold nevydrží zase extra dlho, ale presne na toto vlastne slúži. Vyfúkať elektroniku, klávesnicu, notebook, prosto na toto je to super. Takže to ukážeme. Dúfam, že to vidíte, ale nechal som tento notebook pekne, nech ho zapráši a skúsime si to aj kľudne od tej jednotky vyfúkať, že ako od najslabšieho po najsilnejší. Tak poďme na to. Zapíname prvú fázu. Ten najjemnejší prach, dokonca prvá fáza odfúkla. Druhá tiež asi niečo viac. A tretia. Ale skúsim max. Toto, čo tu nejaké, ak sú tu nejaké nedostatky, tak toto už nie je prach, ale to už skôr tak na očistenie. Tu ešte vnútri mám nazbierané, pekne som si nazbierkal. Takže zase skúsime od jednot... Alebo teraz si už dáme max, prosto, lebo väčšina ľudí asi pôjde na max. Ak si všimnete pozorne, tak dokonca je tam taký tlak, že dokáže aj s tlačítkami hýbať. Vidíte? Všetko vlastne porty, chladenia a tak, všetko môže vyfúkať týmto. Ideme si vyskúšať funkcionalitu, ktorá tu je, ale asi ju nikto nebude používať, a to je vysávač. Treba myslieť na to, že je na opačnej strane než fúkanie a iba sa magnetom prichytáva. A pre lepší vzduch dám toto dole a ideme to skúsiť, aj. Neočakám od toho moc, vlastne som povedal, že to je také asi núdzové vysávanie, ale treba to vyskúšať aspoň, keď už to máme. Zapneme, tak a ideme rovno na plný výkon, čo to dá, lebo neverím, že tak, ideme na plný výkon rovno. A no ako zaujímavé, skúsime teda nižšie stupne.
Dokonca aj na jednotke to bere. Trojka. Ako núdzové vysávanie na pár sekúnd, minútku, je to celkom funkčné, nečakal som to. Ale už bolo počuť, že už trocha tu je. Skúsime si to nejak rozobrať. Otra a doberete. Toto je akoby na otočenie a dovonka. A je vidieť, že predsa len tu niečo je. Takže je to tak, dokonca aj ten vysávač funguje. Toto som povedal, že bola nejaká vrátka na tom. Chcem to vysypať. Že vlastne táto gumička ako by mala byť tu na tomto. Ale podľa mňa to tam pôjde zatlačiť v pohode. Tak. Dobre. Takže gumička tam je. A vlastne táto gumička by vlastne mala slúžiť ako klapka, aby sa nevracal prach vonka, keď vysávate. Takže keď niečo, tak si to tam iba narazíte, to je v pohode. Takže ako som prekvapený z tohto stroja. Nečakal som, že to bude fungovať tento vysávačík. A funguje, ale vravím, to je na maximálnom výkone nejakých 7 minút píšu na plnej baterke. Takže nečakajte o to veľa. Hneď sa to zanesie hlavne. Takže treba na toto myslieť, že vlastne je to fakt ako taký núdzový vysávačík, keby náhodou niečo sa vám rozsypalo. Tak pozbierať, ale nenahradí to samozrejme klasický vysávač. Keďže máme tento vynález tu na tento fukarik, tak si vlastne vieme toto vyfúkať a vyčistiť. Takže skúsime vlastne, čo to stane sa. Ako nový. Takže týmto strojom si to viete i povysávať, i vyčistiť. Takže tento Diablov stroj prekvapivo funguje. Hlavne ten vysávač ma prekvapil, lebo na rovinu neočakával som to, ani to používať nebudem ako vysávač. Pre mňa je podstatná tá funkcia fúkania, kedy sa potrebujem oprášiť seba, alebo aj auto vieme oprášiť prosto večer, keď je iba čistý prach, ešte není dážď. Tak to viete aj dokonca z auta, keď ste nejaký puntičkár, tak už som aj to vyskúšal a fungovalo to aj na to, že som si prosto za 3 minútky prešiel celé auto, od toho najväčšieho prachu ofúkal a tým pádom akoby čisto teoreticky malo o niečo dlhšie vydržať čisté, keďže menej prachu bude, ktorý vlastne ráno rasa a voda akoby zmočí a prichytí. Takže aj tak som to už vyskúšal. Takže ja som za tento stroj vďačný a prekvapivo stáva sa. Hlavne keď si to nezaretujete. Lebo prosto si to treba poriadne zacvaknúť, vidíte? Teraz to už drží, teraz už by to nemalo odpadnúť. Dobre, takže na to pozor, treba si tam poriadne došrobovať, hej? Takže okolo 20 € tuším je vstupná cena tohto zariadenia. Takže pre tých, čo potrebujú nejaké krátkodobé povysávanie prístroja, nejakého elektroniky, videli ste počítač, z toho to vie prach dostať krásne a nemusíte ručne ústami fúkať, takže toto vám nahradí vaše ústa. Pre mňa je to dobrý stroj, každý musí vedieť, čo potrebuje a podľa toho sa zariadi. Takže pre tých, čo to potrebujú a chceli by si to pozrieť, tento stroj na internetoch, tak odkaz bude pod videom, alebo teda v informáciách videa, alebo ak sa to volá. Tam to prosto nájdeme a nájdete. Takže za mňa užitočné. Ak by ste ma teda chceli podporiť, samozrejme nezabudnite na like, poprípadne otázky, komentáre pod video, zdieľanie videa, odber kanála. Tieto veci sú všeobecne známe a samozrejme potešia aj mňa. Takže to už je samozrejme všetko z tohto videjka. Samozrejme to už je všetko z tohto videjka. A majte sa teda krásne, píšte básne. Čaute.